Pripravili sme najnovšie správy. Vitajte. Prezident Alexander Vučić a minister národnej obrany Číny, generál Wei Fangfei, rokovali dnes o ďalšom zintenzívnení dialógu a o zveľadení spolupráce medzi dvoma krajinami v početných oblastiach. Vučić pri tejto príležitosti vyjadril vďaku za pomoc od Číny počas pandémie a vyzdvihol, že napriek zlej situácii vo svete sa zachoval dobrý dialóg a kontinuita spolupráce dvoch krajín. Minister Wei mal príležitosť oboznámiť sa s jednou časťou vybavenia srbskej armády a vyzdvihol, že by čínska armáda a vojsko Srbska mohli spolupracovať na výcviku zameranom na zvýšenie bojovej schopnosti oboch armád. Včera za prítomnosti prezidenta Alexandra Vučića spoločnosť RŽD International položila poslednú časť koľajníc na viadukte v časti Bežka. Je to na 51. kilometri trate Stará Pazova Nový Sad, ktorá sa nachádza na hlavnom železničnom ťahu Belehrad-Budapešť. Tým sa úplne ukončila výstavba spomínaného viaduktu. Prítomný bol aj minister stavebníctva Tomislav Momirovič, veľvyslanec Ruska v Srbsku Aleksandar Bocan-Charčenko, prvý zástupca generálneho riaditeľa ruských železníc Sergej Pavlov a ďalší. Konštrukcia viaduktu v celkovej hmotnosti vyše 2000 tón masy bola konštruovaná v Rusku a využité boli moderné ruské technológie, vďaka ktorým sa zníži hlučnosť pri prechádzaní vlaku. Na návrh Komisie pre štipendia Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, veľvyslanectva Slovenska v Belehrade a Matice Slovenskej v Srbsku Národnostná rada na svojom elektronickom zasadnutí zo dňa 25. marca rozhodla, aby sa pri získavaní odporúčania na štipendium vlády Slovenskej republiky na akademický rok 2021-2022 uprednostňovali kandidáti, ktorí spĺňajú následovné kritériá, aby to boli občania Srbska, slovenského pôvodu, priemerný prospech v priebehu celého vzdelávania na strednej škole bol viac ako 4,00, to sa týka študentov základných štúdií na vysokej škole, a priemer viac ako 8,00 pre študentov magisterských a doktorandských štúdií, a rozhodovať bude aj zvolený študijný odbor. Rozhodnutím vlády Slovenskej republiky štipendia nebudú udelené pre odbory zubné lekárstvo, farmácia a právo, ako aj jazyk v kombinácii s prírodnými vedami. Naopak získať štipendium môžu študenti všeobecného lekárstva, učiteľstva slovenského jazyka v kombinácii s iným predmetom a ďalšie pedagogické vedy. Prednosť získajú tí kandidáti, ktorí nadobudli základné alebo stredné vzdelanie v slovenskom jazyku. Odporúčania sa prioritne budú dávať študentom, ktorí sa zapisujú do prvého ročníka základného štúdia na vysokej škole. Študenti, ktorí už študujú, môžu získať odporúčania ako náhradníci. Potrebné doklady k žiadosti o poskytnutie štipendií vlády záujemcovia nájdu na stránke www.vladnestipendia.sk. Prihlášky je potrebné odovzdať elektronicky, a to najneskôr do 30. mája. Udelí sa spolu 20 štipendií na magisterské štúdium a 2 štipendia na doktorandské štúdium. Ministerstvo ochrany životného prostredia vypísalo začiatkom roka 3 výzvy týkajúce sa projektov, ktorých cieľom je zlepšenie kvality ovzdušia. Podľa záverečných výsledkov na oblasť zalesňovania bola vyhradená suma 100 miliónov dinárov, podelená pre 38 lokálnych samospráv. Ďalších 100 miliónov dinárov je určených na výmenu kotlov v domácnostiach v 10 lokálnych samosprávach a ešte 200 miliónov dinárov je určených na výmenu centrálnych kotlov v 24 mestách a obciach. Predseda obce Stará Pazova počas tohto týždňa podpísal na Ministerstve ochrany životného prostredia zmluvu, na základe ktorej aj naša obec dostane finančné prostriedky, aby ich využila na zalesňovanie aj na výmenu opotrebovaných kotlov. Údaje o korone. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 17 436 ľudí, z nich 5225 malo pozitívne výsledky. Bohužiaľ, 39 pacientov zomrelo. V Starej Pazove za posledný deň 58 novonakazených a momentálne je v našej obci 624 aktívnych pacientov. Včera pred večerom v Starej Pazove došlo k dopravnej nehode, pri ktorej auto značky Fiat Florino s belehradskou poznávacou značkou nabúralo do dvoch betónových stĺpov na Učiteľskej ulici, pričom zastavilo na pešom prechode medzi dvoma výškovými bytovkami. Našťastie pri tejto havárii nikto z chodcov nebol zranený.
Podľa zatiaľ neoficiálnych údajov za volantom sedel 31-ročný muž pod značným vplyvom alkoholu. Zranený šofér bol rýchlou zdravotnou službou prevezený na ošetrenie. Príslušníci polície v Starej Pazove urobili dôkladnú obhliadku miesta nehody a budú ďalej postupovať podľa zákona. Zajtra si pripomíname Svetový deň divadla. Bol vyhlásený v roku 1961 Medzinárodným divadelným inštitútom a vyzdvihuje sa fakt, že divadlo je zdrojom zábavy, inšpirácie, informácií, poskytuje príležitosť vzdelávať sa a má schopnosť zjednotiť mnoho rôznych kultúr a národov. Pandémia koronavírusu veľmi negatívne ovplyvnila život divadla a to sa týka aj profesionálnych, aj ochotníckych súborov. V celej staropazovskej obci existujú 4 divadlá, no počas pandémie iba ochotnícke divadlo Mirko Tatalovič Čira z Novej Pazovy vystúpilo s predstavením Všetko o ženách. Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Ústavom transfúzie krvi Vojvodiny poslednú marcovú akciu dobrovoľného darovania krvi zorganizujú v sobotu 27. marca v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, a to v čase od 9. do 13. hodiny. Pozývajú sa všetci zdraví, dospelí občania, aby zareagovali na túto výzvu a prišli darovať krv. V nedeľu 28. marca sa bude meniť zimný čas na letný. Ručičky na hodinách sa o 2. hodine ráno posunú o hodinu dopredu, teda na 3. hodinu. Basketbalisti Dunaja sa nachádzajú v nezávidenia hodnej situácii 3 kola pred koncom basketbalovej ligy Srbska. Aby obstáli v lige, museli by ešte 3-krát zvíťaziť. Najbližší zápas ich čaká v sobotu v hale Park v Starej Pazove súperom budú hráči z Vršca a začiatok je o 19. hodine. V 24. kole Srbskej ligy Vojvodiny futbalisti jednoty budú v sobotu na svojom teréne očakávať hráčov z Fenixa 1995 z Apatínu. Na štadióne Podunavac v Belegiši futbalisti Omladinca budú hrať proti Slobode z Nových Kozároviec a Dunaj bude ako hosť hrať v Subotici proti mužstvu Bačka 1901. Tieto zápasy začínajú o 17. hodine. V 21. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Sremac z Vojky bude v sobotu hrať proti mužstvu Radničky v Novej Pazove. Jadran v nedeľu na svojom teréne privíta Slogu z Erdevíka a Podunavac bude hosťovať v Šajkáši, kde si zahrá proti futbalistom z Borca. Tieto zápasy začínajú o 15. Víkend bude suchý, príjemný a oteplí sa. V sobotu viac slnka, len málo oblakov, teploty od 2 do maximálnych 17 stupňov a vietor slabší, počas dňa zafúka prevažne z juhu. Nedeľa polooblačná, menej lúčov, viac oblakov, bude o pár stupňov menej, maximálna hodnota na teplomery 13 stupňov a slabý vietor zo severozápadu. A na záver ešte meninové gratulácie. Dnes patria Emanuelom a Emanuelám, zajtra oslavuje Alena a Aneta a v nedeľu sú v kalendári mená Soňa a Rastislava. Ešte pripomíname, že o 2 dni 28. marca je kvetná nedeľa. Želáme vám príjemný víkend. Majte sa pekne.